Dámy a páni, študenti, kolegovia, konkurenti, mojou misiou je nenechať vás uspať najbližšie 2 hodinky. A o čo sa pokúsim prezentáciou toho, čo robím na distribučnej a broadcasterskej úrovni a to, čo si myslím, že by bolo zaujímavé pre vás ako perspektívnych jednak tvorcov, jednak ľudí, ktorí budú v našom segmente alebo v biznise, či už z technologickej úrovne, alebo z kreatívnej úrovne. Moja spoločnosť sa volá Film Europe Media Company. Prevádzkujeme kiná? Nie. To je jediná vec, ktorú nerobíme. Prevádzkujeme veľké televízie? Nie. To je druhá jediná vec, ktorú nerobíme. Ale všetko ostatné robíme. Čiže robíme nákup, robíme produkciu, robíme malé televízie tematické. A keď uvidíte tento promo spot v kinách, tak toto môžete s hrdosťou povedať, že poznáte majiteľa, vlastníka. Film Europe Media Company je spoločnosť, ktorá má svoje bázy v Prahe, v Bratislave, v Budapešti, v Londýne, v Cannes. Veľmi pravdepodobne do roku 2013 až 2014 budeme mať zastúpenie v Hongkongu. A včera som sa vrátil z Mníchova, kde sme veľmi blízko k podpisu nejakej dohody, že časť technologickej našej distribučnej siete aj library budeme outsourcovať do Mníchova. Pre našu chvíľu je teraz podstatné to, že sa budem snažiť doplniť veľmi presnú a veľmi, by som povedal, že štruktúrálne zameranú prednášku, ktorú ste počuli predo mnou, ktorá sa viac menej týkala kinodistribúcie, respektíve prevádzky kina, respektíve niečoho, čo má veľmi konkrétny a taký, ako by som povedal, že v meste a v mieste ukotvený charakter, tak ja by som rád urobil taký koreferát k tomuto, čo je veľmi podstatné pochopiť, a to sú kontextuálne veci. Kontextuálne z hľadiska všetkých tých úrovní, ktoré dnes robíme a ktoré vás perspektívne môžu jednak zaujímať a jednak v nej môžete vidieť nejakú svoju budúcu kariéru. Pracujeme koprodukčne na úrovni investície do českých a slovenských filmov. Dnes už môžem povedať aj európskych. Máme prvé kontrakty otvorené v koprodukciách iných teritórií ako Československa. Pracujeme veľmi výrazne ako distribútor. Film Europe ako brand je síce mladá spoločnosť, ale možno, že si pamätáte na spoločnosť SPA International ešte svojho času, možno si pamätáte na také filmy ako Alexander Veľký, Asterix a Twilight, samozrejme, Stmievanie a všetky tie filmy, ktoré ste mali určite možnosť vidieť, a keď nie, tak vás niekto upozornil, že by ste mali. Tak od nejakého roku 1999 som bol súčasťou tejto spoločnosti a vybudoval som pre nich v podstate stredoeurópsku bázu. Company je v New Yorku, nakupuje Independence, tzv. Independence Rights, a ja som bol vtedy zodpovedný za Česko, Slovensko a Maďarsko s tým, že Company ešte mala svoju bázu v Poľsku. No, bola to čisto kinodistribučná company, potom pred 5-6 rokmi sa rozhodli robiť tiež televíziu a spustili projekty, ktoré sa volajú Filmbox. Možno máte o tom nejaké povedomie. No a taká hrdosť a zároveň moja radosť a radosť je pripomenúť vám, že v roku, tuším, 2005 alebo 2006 sme spustili v podstate z Bratislavy, dá sa povedať, prvý high definition filmový kanál pre strednú a východnú Európu. Dnes Filmbox HD je súčasťou balíkov, myslím si, že v celej Európe určite nie, ale vo väčšine Európy. A na východe sa mi zdá, že je to už v Turecku a dneska riešili nejaké práva pre
pre Latinskú Ameriku. V 2008-2009 som predal svoj podiel vo Filmboxoch a v SPA International. Tam som nebol majoritný vlastník, tak ma to furt škrelo, že prečo nie som majoritný vlastník, ale nie, klamem. Bolo to super čas, strašne veľa som sa naučil, musím povedať. Bolo to úplne developerský čas, kedy možno jedna malá informácia. Ja keď som začínal ešte k prednáške minulej, ja keď som začínal robiť distribúciu, tak vlastne v Československu nebol žiaden multiplex. Bol jeden prvý multiplex bol, tuším, volal sa multiplex. Jak sa volal ten, čo potom... Galaxie. Ale to bol taký hybrid, to nebol multiplex. Ale prvý naozajstný multiplex, a teraz to je test, sa otvoril kedy a kde. No v Košiciach samozrejme, ne? No, nie, nebolo to v Košiciach, ale nebolo to ani v Bratislave, čo je viac menej OK, ale nebolo to ani v Prahe. Pretože prvý reálny multiplex, keď nezoberieme naozaj ten Galaxia multiplex, sa otvoril v Modržicích u Brna. Keď idete do Prahy autom, alebo keď zalistujete v nejakých historiografiách, tak prvý multiplex, tedy Multiplex Third Century, bol otvorený skutočne v Brne. Potom veľmi rýchlo v Prahe a potom sa tie multiplexy začali stavať kade. V Bratislave sa otvoril prvý multiplex, ako viete, v Poluse a potom to kúpili proste zložitými metódami. Nemusíme o tom hovoriť, ale podstatné je si to uvedomiť naozaj, lebo to sa udialo, ak si dobre pamätám, v 93. 4. Tak, 3. No to asi tak, no. Čiže není to až tak dávno, kedy sme nemali vôbec žiaden multiplex a nie je to až tak dávno, kedy sme sa začali alebo za multiplexy, alebo proti multiplexom nejakým spôsobom vydeľovať. Čiže to je tá moja najprebádanejšia oblasť, distribúcia, kinodistribúcia, lebo ju robím od nejakého 92. 3. A predtým som ešte ale bol v médiách, ja som začal ako šéf produkcie v Markíze. Keď bola ešte, tuším, v nejakom hoteli nad Bratislavou, tak som mal na starosti výrobu produkcií pre vlastnú tvorbu a tam sa vlastne robil tiež prvý seriál, taký historický prvý, to si nemôžete pamätať, lebo pozerajú sa na vás, tak si to nemôžete pamätať, ale to boli seriál, sa volal Silvánovci, tak to bol taký akože prvý sitcom slovenský. A všetky tie základné formáty, ako quiz show, game show a tak ďalej, sa vlastne vtedy v Markíze akoby spúšťali. Markíza, ako možno registrujete, nie je slovenský projekt, hoci sa za ten názov by som povedal, že ten nemôže vymyslieť nikto iný len na Slovensku. Ale ten druhý názov, čo má iná televízia, sa volá Joj TV, no a keď bude čas, tak vám poviem, že ako vznikol. No tak to je tiež humorná vec. No, čiže začal som Markíze ako programový producent, ako televízny producent. Potom ma na jednej porade presunuli z jedného dňa na druhý do akvizície. A to preto, lebo som mal jednu výraznú výhodu, ale len jednu jedinú, žiadne iné som nemal. A to, že som trošku vedel anglicky lepšie možno než kolegovia, ktorí proste to mali na starosti. To boli také časy. No. Takže presunuli ma do akvizície a tam som robil v tých prvých rokoch vlastne tie akvizičné nákupy pre Markízu. No a potom to už začalo byť trošku také lepšie, dynamické, tak prestúpil som do CME, do Central European Media Enterprises Group a poslali ma okamžite, ma vykopli do Varšavy, do Poľska, tam som bol 2 roky a spúšťali sme stanicu, ktorá sa volá TVN, televízia Nova, čiže ďalšia taká informácia, že Nova nie len v Česku, ale normálne funguje aj skoro v každej krajine, proste Nova ako názov funguje veľmi dobre. No a potom od nejakého toho 99. som začal robiť SPA International do nejakého 2008-2009 a od 2008-2009 som sa rozhodol spustiť vlastný projekt, ktorý sa volá Film Europe Media Company, ktorý má tieto oblasti, čiže hovoríme o kopro, hovoríme o distri, hovoríme o televíznom broadcastingu. Ako som vám povedal, bol som súčasťou Filmboxov, no tak som sa tam dosť veľa naučil a pred 3-4 rokmi sme spustili 3 televízne stanice najskôr, ktoré sa volajú CS Channels. A
názov hovorí za všetko, Kino CS, Doku CS, Muzika CS. Československá kinematografia, československá dokumentárna tvorba a československá oldies muzika. Detaily vám poviem neskôr. Venujeme sa aj publishingu, vydali sme prvú knižku o významnom slovenskom scenografovi ktorý pôsobí z okolností vo Varšave, Boris Kudlička. Je to šéf scenografie vo Varšavskej opere, ale zároveň robí veľa vecí pre film a kino. Je to jeden z najvýznamnejších v podstate našich ľudí a knižka o ňom je určite dobrým počinom. No a samozrejme všetko to, čo robíme, musíme najskôr akvizovať a potom predať. Takže dneska sa dá povedať jedným z najväčších akvizítorov v strednej a východnej Európe. A možno, že čo samozrejme kinári neradi počúvajú, kvantitatívne sa zdá, že sme asi najkvantitatívnejším akvizítorom, čiže nákupcom európskych filmov v Československu. Prečo to neradi počujú? Lebo kvantita dnes už nie je nosná, lebo kvantita je všetko. To, čo môžete kdekoľvek nájsť dneska, je naozaj podstatné to, ako sa to odmarketuje, čiže aký fokus sa na tú kvantitu dá. O tom by som sa rád dneska s vami trošku porozprával, s tým, že prebehneme tieto 2 hodiny, alebo viac menej 2 hodiny, nasledovné témy. Tak tieto prednášky, ktoré ja aj môj predrečník sme vám pripravili, tak ako ste si všimli, nie je to určite len pre túto chvíľu, čiže máme také kompiláty zo všetkých rôznych ďalších prednášok, pretože sme veľmi, veľmi činní, a teraz hovorím v množnom čísle, lebo sme sa stretli na niektorých už prednáškach, veľmi činní v takýchto akoby spanilých akciách, kde kombinujeme prednášku s nejakým promotion toho, čo robíme a ako to robíme. A pre mňa je teraz veľmi podstatné to, že ak dobre som tomu rozumel, tak hovorím teraz k ľuďom, ktorí sú nejakým spôsobom s filmom spojení, hej? Alebo chcú byť nejako spojení. Či už je to na nejakej mediálnej úrovni, alebo na producentskej úrovni, alebo na technologickej úrovni. Tak dúfam, že sa nemýlim. Hej? A keď tu náhodou nie je niekto, čo je s filmom spojený, tak od tejto chvíli je, takže sa nemusíte báť povedať. No, OK, čiže predpokladám, že ste študenti, tak priznajte sa čoho, ak môžem poprosiť. Poďte na to. Marketingová komunikácia. Výborne. Fantázia. Dobre. No tak super, tak zatiaľ. Tam som sa ešte neopýtal, dobre. Dokument. OK, no tak to sú tak výborný mix. A ešte je učiteľ, pedagóg, no to je strašné. Páni, môžem sa ešte opýtať na mas? Aj takisto. No tak výborne, takže tu máme dobrý mix od nejakého mediálneho zamerania cez dokument, cez produkciu, čo je úplne perfekt, cez mass-mediálnu a samozrejme. No tak nebudem hovoriť úplne k stenám, čo je výborné. Predpokladám, že váš záujem nie je len technický, ale váš záujem je, aby ste sa začali dizajnovať, že čo z vás bude, keď už nebudete pod tou ochrannou rukou školy a štátu. Tak dobre tomu rozumiem, áno? No tak takto to je teraz naformulované. Ja som nie učiteľ, ja som nevyštudoval učiteľstvo, ale som celý život bol nútený robiť takéto prezentácie, takže teraz som skončil v pondelok 13:30 prednášam na Vysokej škole muzických a prednáška sa volá Nové média. Ale ja som muzikológ, prosím vás, čiže jediný, kto tu s filmom nemá nič spoločné, som ja. No dobre, takže prvé, čo si myslím, že by sme sa mali o tom rozprávať, je, aby sme vedeli kontext. Kontext nie je taký, že keďže som masmediálna komunikácia alebo produkcia, tak by som mal vedieť, čo je to distribúcia. Keď som distribúcia, alebo keď som, dokument, tak by som mal vedieť, čo je animovaná tvorba alebo filmová tvorba. Kontext je oveľa širší. Toto je prvý point, čo si musíte zapamätať. Dneska študujete tie oblasti, ktoré sú kontextuálne tak úzko spojené s celou, keď chcete, sociopsychologickou nejakou vibráciou, že keď sa tým nebudete zaoberať, tak dostanete zlé známky, nikto si vás nevšimne, nebudete vedieť, o čom hovoriť, keď sa vás niekto opýta, aby ste prezentovali svoj vlastný projekt, a nebudete chápať tých, ktorí vás nebudú chcieť nejakým spôsobom počúvať.
Čiže môj prvý point, ktorý by som rád naozaj zdôraznil, a tento bude prvý point celého takého akoby úvodu, je poznaj svoj kontext. Kontext, ktorý ti zároveň povie, čo je tvoj diferenciátor, no a tam už keď poviem diferenciátor, tak marketing už vie, že diferenciátor to teda asi je dosť podstatná vec. Kontext, teda diferenciátor, čiže to, čo ma odlišuje od niekoho iného, bez kontextu neexistuje. Druhý point je, že vám odprezentujem, čo je môjim diferenciátorom vo vzťahu k tomu, čo robím, alebo chcem, aby to bolo môjim diferenciátorom. A to bude prezentácia CS Channels. Veľmi krátko, to je naozaj niečo len, čo nemusíte poznať do dôsledkov, pretože je to tak jednoduché, že sa to dá jednoducho povedať dvoma vetami. Čím sa chcem trošku zastaviť, je Film Europe Channels. Channels, vidíte, že už prejudikuje možné číslo. Áno, bude ich viacej, zatiaľ mám len jeden jediný. Je to stále prvý európsky filmový kanál, ktorý programuje len európsky film. Ja keď som dostal so svojimi kolegami myšlienku, že by sme to mohli spraviť, tak prvé, čo bolo, tak sme googlovali deň, 2 týždeň, 2 týždne, 3 týždne, nenašli sme jeden príbuzný, ale výsledok naozaj bol nasledovný, že existujú dva podobné projekty. Jeden je v Argentíne a je len pre Argentínu, volá sa Európa. A druhý je v Brazílii vznikol a dneska funguje v Brazílii a trošku v USA a trošku v iných teritoriách, volá sa Euro Channels alebo E-Channels, ale programuje všetky druhy európskej tvorby. A je to v podstate niečo také ako USA Films. V Británii, keď ste boli, viete, keď neviete, alebo neboli ste, tak je to preprogramovanie pre britský trh, v podstate to, čo sa v USA natočí. A je to kombinácia mix sérií, filmov, dokumentov, koncertov, fashion a všetkých hovadín, ktoré proste v tých televíziách vidíte. Čiže nemá to ten dobrý akoby point. A preto sme sa rozhodli to vypromovať zároveň takým tým hrdým a trošku možno takým akože trošku nafúkaným sloganom, akože je to prvý európsky filmový kanál, první európsky televízny kanál s výhradne európskou kinematografií. Tak nech sa páči, pozrite sa na to. Mám len pár, takže niekto dostane anglickú verziu. Takže prosím, môžete to takto ešte. Budeme o tom hovoriť presnejšie alebo podrobnejšie, keď k tomu príde. No, potom, keď predstavím tie kanály, tak by sme mali vedieť ich pozíciu opäť. Tá pozícia a kontext, to bude leitmotívom dnešnej prednášky, lebo to, čo platí pre mňa, platí aj pre vás. To, čo platí pre Film Europe Channel alebo Film Europe Media Company, platí pre Aero. To, čo platí pre Aero, platí pre podstate Multiplex. A to, čo platí pre Multiplex, platí pre Technickú univerzitu v Košiciach, Slovensko ako štát, keď chcete Európu. A to je to isté, čo dneska budeme preberať vo vzťahu k Film Europe Media Company, respektíve Film Europe Channel. Vedieť kontext znamená, do akého priestoru svoj produkt, nápady, energiu vkladáte. No, potom si dáme možno pauzu, normálne vás nebudem mučiť tak dlho, ani seba. A keď sa s vás polovica vráti sem, tak bude to veľký úspech, keď prídete všetci, tak úplne nadšení. A potom prejdeme do takej tej poslednejšej fázy už tohto dňa náročného. A to je trošku taký mix, taký koktail, taký puding toho, kde sú vlastne tie distribučné možnosti, ktoré vy ako perspektívni tvorcovia, producenti, respektíve mediálni experti, kde sú, ako sú definované, akým spôsobom sa variujú, akým spôsobom ovplyvňujú práve ten kontext, čiže to všetko, čo by ste mali poznať, a akým spôsobom tým pádom by ste sa mali zariadiť, keď budete svoje veci nejako presadzovať alebo nebodaj predávať. Ten kontext, respektíve ten priestor sa volá nové médiá. Nové médiá neznamená, že ho budem hovoriť len o YouTube alebo Apploch. Nové médiá znamená, že akýkoľvek nový element v médiách zmení celkový kontext opäť, prepáčte, že to opäť opakujem, všetkých starých. Čiže my sa o nových médiách nemôžeme rozprávať, pokiaľ nebudeme poznať staré médiá.
Staré médiá sú tie, ktoré poznáte. Dobré, staré, klasické, analogové kino a perfektná, dobrá verejnoprávna alebo komerčná, lineárna televízia. To sú to staré médiá. Menia sa vplyvom nového kontextu veľmi silne. Nepodceňujte ani multiplex, ani verejnoprávnu televíziu, lebo neodíde na budúci týždeň. Bude tu, lebo má veľmi dobrý background, jednak sociálny a jednak finančný. Zároveň nemá všetky distribučné možnosti, pretože nemá na to čas a lidi. A zároveň je tu oveľa väčšia možnosť tej variability na individuálnej úrovni, než na inštitucionálnej. O tom budeme hovoriť neskôr. No, potom je tu taký obľúbený blok, to ešte hovorím z hľadiska skúsenosti svojej prednášajúcej, a to je akvizícia, čiže akým spôsobom sa kupujú filmy. A predovšetkým kontrakt. Keď už úplne neumriete dovtedy, tak by sme prešli možno kontraktom akvizičným a prešli by sme si, čo znamená akvizičný kontrakt, aké musí mať parametre, na čo by ste, keď budete niečo predávať alebo kupovať, nemali zabudnúť. Nie je to ťažké, ale je to také, že to proste to je ako abeceda, hej? Proste nemôžete sa naučiť písať, keď sa nenaučíte ABCD až po Z. Keď toto neviete, tak nemôžete reálne existovať ani v nových médiách ako akvizítor alebo sales, ani ako producent, ktorý chce niečo predať svojim nejakým agentom. Nemôžete v podstate existovať ako obchodný element v tomto reťazci. Sú dve možnosti. Buď poviete fuck it, hej, obchod není moja téma, ja som independent a garáž a ja neviem čo, proste dobre, není problém. Ale potom sa netreba čudovať a treba to vydržať celý život. Hej? A pokiaľ si nepoviete, že to, čo som povedal, no tak iná možnosť není, musíte to poznať. Nedá sa nič robiť. Proste není iná cesta. Čiže musíte vedieť detaily akvizičného kontraktu a musíte vedieť tým pádom čo produkujete, znamená pre toho, kto to kupuje, alebo chce s tým ďalej pracovať ako produkt. No potom budeme trošku hovoriť nové médiá, staré médiá vo vzťahu marketingu, ale to veľmi dobre predrečník môj v podstate už odprezentoval, čiže tie detaily nemusíme riešiť, opäť by som sa zameral na nejaké základy. No a potom budeme hovoriť trošku o novej distribúcii vo vzťahu k tomu, aké distribučné kanály sa otvárajú. No, tak ak toto ja všetko stihnem za 2 hodiny, tak dobrý budem naozaj. Obávam sa, že nestihnem, tak poďme na to rýchlo. Chcel by som zachovať, aj normálne sa odseknem, chcel by som zachovať je 13 hodín. Do koľkej tu máme čas? Do 14? Do 16? Do 13, 15:30. Čiže naozaj o tej 15, minimálne o tej 15, s tým, že ešte dostanete pauzu, by sme mali mať nejaký pokec. Lebo ja tu nie som za peniaze, ako viete, ja som tu za to, aby som vás normálne oskenoval všetkých a pochopil, že či tu má zmysel niečo robiť, alebo nemá robiť. Hej? Tak toto je naša motivácia. Ja myslím, že to je správna motivácia. Každý obchod má svoje etické stránky a etická stránka tohto môjho obchodu s touto inštitúciou je, že som prišiel kvôli tomu, aby som odprezentoval to, čo robím, ale zároveň pochopil to, že či to, čo robím, má nejakú rezonanciu u vás, alebo či môžeme hovoriť o nejakej perspektívnej spolupráci v zmysle ďalších aktivít. No, tak poďme na to. Tak toto som si ukradol z akcie, ktorú sme robili pred 2 mesiacmi, kde sme sa s pánom Klemelom stretli. A to bola otázka, že kam kráča celé kino. No tak to je otázka, ktorá sa netýka len kina, ale týka sa absolútne všetkých oblastí, ale hlavne kina preto, lebo už to bolo spomenuté, 100 rokov sme mali na svete tento pás a 100 rokov udržať nejaký štandard v technológii, to je niečo neuveriteľné. To snáď, hádam, ani nebolo a už to ani nikdy nebude. Štandard technológií dnes udržať 10 rokov je skoro nemožné. Hej? Možno, že 5 rokov už to nebude možné. Sami dobre viete, kedy sme začali robiť DVDčka a kedy DVDčka odchádzajú. Keď vám nebude vás zaťažovať tým, ale producenti určite vedia, že proste digitálne fajly, MPEG 2, MPEG 4, H264, etc., to všetko je už dneska v procese ďalšieho vývoja. Čiže neexistuje niečo také ako generálny štandard, ekvivalentný s tým, čo sa volalo predtým takýto analógový pás. Čiže koniec veľkej éry, ktorá ovplyvňuje silne umenie, kultúru, politiku, biznis. Toto je vaše štúdium.
Nie je to, že budete vedieť o produkcii budžety. To každý software vie lepšie, než vy. A keď vie horšie, tak potrebuje akorát človeka, ktorý to trošku pochopí. Nie je to, že na mediálnej úrovni budete vedieť popísať čo a ako. Nemôžete na mediálnej úrovni vedieť, že verejnoprávna televízia je iné než komerčná. Vy sa musíte zaoberať týmito 4 vecami. Kontextuálne a naraz. Pokiaľ to nebudete robiť, je problém s pochopením toho, čo chcete, ale hlavne, čo od vás chcú iní. Ešte sa vráťme ku kontextu. 100 rokov máme niečo také ako televíziu. Prvé vysielanie v Británii, približne pred 100 rokmi, televízne, analógové samozrejme. Potom komerčné, respektíve politicko-komerčné, spustili dvaja významní televízni podnikatelia. Jeden sa volal Stalin a druhý Hitler. V 31. obidvaja približne naraz spúšťajú niečo také ako veľké televízne vysielanie, respektíve masovejšie televízne vysielanie. Zrejme si viete predstaviť, že účelom nebola zábava len, ale aj zdroje informácií, ktoré sa mali dostať inde. Máme 20 rokov internetu, aj na Slovensku. To je prvýkrát, kedy sa Slovensko dostalo na jednu úroveň so svetovým dianím. Myslím, že prvý internetový prenos bol v Banskej Bystrici, tiež technickej univerzite, ale plus minus hovoríme o 20 rokoch. Máme 20 rokov demokracie, plus minus, áno. Máme 20 rokov mobilnej komunikácie. A teraz, keď som včera šiel niekde, tuším, tak som započul, že máme 20 rokov, teraz počúvate čoho? Otvorenia prvého supermarketu na Slovensku. 20 rokov sa prvý supermarket, taký ten naozaj, ten Carrefour, to tuším bol. Čiže asi tu niečo je, niečo kontextuálne, niečo spoločné, niečo, čo vy ako mediálni odborníci musíte vedieť. No, samozrejme, a to je zhrnutie. Všetko je to súčasťou globálnych zmien. Politických, environmentálnych, komunikačných, technologických. Age of Earth Population, ako sme už počuli, hej? Pamätáte si na ten point, čo povedalo Aero? Aero povedalo, že už nemôžu ignorovať seniorov. Prečo ich nemôžu ignorovať? Lebo v roku 2000, tuším, 30 alebo 40, ich bude viac ako 45% v celej Európe. A to nebudú, to budú normálne, v podstate ako ja, by som povedal. To budú takí ľudia ako ja. Takýto ja chcem byť o tých 20 rokov normálne frčať na prednášky, chodiť, cestovať, tlačiť vám do hlavy nejaké veci, ale predovšetkým byť v kontexte, nejakej kultúrnom kontexte. Čiže minúť tie peniaze. Ten život nebude o tom. A tie peniaze minú tí ľudia proporčne väčšie, než akákoľvek iná sociálna strata. Čiže strata znamená úroveň. Čiže veľmi podstatná vec práve pre mediálnych ľudí. Migrácia svetovej populácie. To akože, máme tu jedného českého zástupcu, dvoch, prepáčte. To je súčasť dneška, ale to nie je pravda. Áno, proste vy keď sa nalogujete dneska na akýkoľvek Facebook, tak v podstate migrujete istým spôsobom po celom svete, bez toho, že fyzicky migrujete, ale toto všetko vás čaká, nielen vás, nielen v Košiciach, nielen v Prahe, samozrejme v Bratislave, ale vo veľkých centrách svetového diania, no tak tie centrá nebudú homogénne, budú migračne otvorené a musí s tým akýkoľvek produkt počítať. Čo to znamená? Znamená to, že je to kombinácia toho, čo tí migranti budú chcieť počuť, alebo čo zvládnu počuť. No, čiže to je veľmi silný point. Lifestyle, prirodzene, sa mení veľmi prudko. Nebudeme o tom hovoriť v detailoch, ale sami to cítite. Proste ten rozdiel medzi vašimi starými otcami, vami a vašimi deťmi je najväčším rozdielom v histórii ľudstva, aké doteraz bol. A teraz zabudneme na celý svet, zoberme si Slovensko. Slovensko za týchto 20 rokov nikdy neurobilo takú zmenu, jak dneska cítime. To sa nikdy nestalo a veľmi pravdepodobne už ani nikdy nestane. Čiže keď máte dneska nejaký pocit, že nerozumiete svetu, alebo vaši rodičia majú pocit, že nerozumejú svetu, a už vôbec nemyslím starých rodičov,
no tak je to prirodzené. Ale vaše výtvory a váš obchod a vaša organizácia, či už naozaj vaša kampania, alebo to, čo proste robíte, musíte s tým rátať. Čiže tá fragmentalizácia, kontextuálna nutnosť poznať veci začína byť tak dôležitá, že sa bez nej nemôžete pustiť v podstate v žiadnej úrovni do nejakého profesionálneho developmentu. No, ekonomika a energia. Nebudeme hovoriť o kríze, nebudeme hovoriť o neschopnosti sveta zvládnuť energetickú krízu a podobne. A tak ďalej, a tak ďalej. No, toto je taký tiež obľúbený slajdík, nebudem ho ďalej vysvetľovať, ale hovoríme o mediálnych revolúciách, ktoré nezačali Facebookom ani mobilom, ale začali, máme ich minimálne 5. A prvá začala asi pred 5 miliónmi rokov a volá sa reč. Druhá pred 3,5, 2,5 volá sa písanie. Tretia poznáte pána Gutenberga a to už má aj konkrétny dátum, 450. No a potom prichádzajú elektronické médiá a vidíte, že to už je trošku také akoby rozplízle, ale asi od 1850 až do nejakého 1920 hovoríme o nejakej prvej fáze, kde asi telegraf elektrický je ten prvý. Ale veľmi pekne sa dá povedať, že film je hneď druhý. Hej? Film vzniká skôr než cinema. Samozrejme, ja sa musím pochváliť, že sme kúpili Cestu na mesiac z roku 1902 Georgesa Mélièsa, Journey to the Moon, ktorý sa našiel ako kolorovaný z 1902. Je to premietateľný film. Na Aerodata budú chodiť mraky ľudí. Na tom zarobíme všetci totálne strašne veľa peňazí. Budú to s radosťou promovať a s radosťou dávať ako svoj vlastný highlight. No, dá sa tento film dať dneska do kina, dá sa dať spätne do nejakého kontextu opäť a riešiť kinodistribúciu. No a až potom prichádza niečo také ako interaktívne sociálne médiá, čiže internet viac menej 1990, Facebook 2005, DCPčko, to som dal kvôli kinám, je 2012. Skončí to? No nie, skončí to. Včera, ako som vám hovoril, sme boli v Mníchove, kde sme v podstate riešili nové aplikácie pre Samsung a pre LG, ktoré by nám mali pomôcť distribučne dostať naše produkty priamo do set-top boxov, respektíve do televízorov, nie cez distribučných, jak sa to volá, gatekeepers, ktorí nás furt nelúbia. No, čiže ten postup pôjde taký, ako ste ešte nevideli, myslím, ten postup technologický. A treba sa tým pádom na to psychologicky pripraviť. Vy si myslíte, že ste mladí ľudia, tak musím vás upozorniť, že keby tu boli 12, 13, ako viete, 10-roční, možno ešte menej, tak možno tými prstíkmi vedia ešte rýchlejšie a možno presnejšie. A toto vás za chvíľu čaká. Vy si teraz o nás dvoch tuto predrečníkom a mnou myslíte, že my sme takí trošku už stredná a staršia generácia, ale toto za chvíľu čaká vás. Psychologicky sa na to musíme pripraviť. Celá spoločnosť sa na to musí pripraviť. Nebude už niečo také, že všetci budú vedieť všetko. Príde niečo nové, čo už nechytíte tak rýchlo. To sa vám stane. Aj mne sa to stalo. Ja som Facebook úplne chytil na posledný vlak som chytil Facebook. Facebook ešte... My sme internet, viac menej kompútre, dobre, v poriadku, ale Facebook je niečo... To čo je Facebook? Prečo by som mal dať na Facebook, že keď som sa narodil? Ja to neľúbim. Ženy v mojom veku duplom nie. Čiže už je tam nejaký problém, hej? Už to proste je a ja neviem, čo príde, ale niečo príde, čo vy poviete, tak to je už úplná blbosť, hej? Toto sa už nedá spraviť. Čiže pozor na to, buďte na to pripravení a buďte na to pripravení nie akože psychologicky, len vo svojej vlastnej tvorbe. Veľmi podstatná vec. Dobre. Takže všetci si musíme povedať základnú vec, pozrieť sa na hodinky a povedať, že je tu čas kontroly, nejakého reality checku, čo znamená naozaj, kde sme, akým spôsobom pôjdeme ďalej a z čoho vychádzame. Keďže sme vo filmovej oblasti, tak sa pozrieme na európsky film. A už sa teraz pomaličky dostávam k svojmu hlavnému predmetu aj záujmu, aj podnikania. Prvá vec, čo som si musel povedať je, keď chcem robiť európsky film práve v tej prevahe akoby samozrejme hollywoodských a amerických filmov a štúdií a v celej mašinérii, ktorá je na to pripravená, tak najskôr musím naozaj reality check, musím naozaj popísať to,
čo to vlastne je a aké to má potencie alebo aké to má reálne negatíva. Čiže začneme s tými reálnymi negatívami alebo tými stratami. Čiže to, čo nemá, čiže to, čo má bez. Tak európsky film je bez jednotného distribučného priestoru a bez veľkých investorov. Čokoľvek tu budeme si hrať, že to tak nie je a budeme si spomínať, ale však Asterix, hej, alebo Bátory, alebo ja neviem, v Česku presne líbaš ako búh, líbaš ako nebúh, líbaš ako líbaš. Mimochodom, prečo je ten film 900 000? Podľa mňa má dobrý názov. Všetko. Pamätáte si na marketing toho filmu v Česku na Slovensku? Lebo biely plagát, kde bolo napísané líbaš ako búh. Bum, domysli si, čo za tým je. Paráda. Všetko tam fungovalo. Napätie, proste nepoznané. Líbaš, no kto by sa nechcel líbať, jo? A ako búh ešte pritom. Tak, že to bolo o 40 až 50 ročných ľuďoch, to z toho postrane bolo jasné. Takže minimálne tretina bola dosť sklamaná. Ale tak toto je. No, čiže sme bez jednotného distribučného priestoru, sme bez veľkých medzinárodných hereckých hviezd a bez kontinuálneho, tým pádom bez kontinuálneho marketingu. Veľká herecká hviezda, čo znamená? To nie je to, že Brad Pitt, alebo ja neviem, Angelina Jolie, to nie je v tom, že sú to akože krásni ľudia a tak ďalej. To je v podstate v tom, že ten obchod má na niečo naviazať, možnosť na niečo naviazať. Keď máte ďalší film s Bradom Pittom, tak ľudia idú na Brada Pitta a už kašľú na to, aký to je film. A potom sú buď sklamaní, alebo nadšení. Ale principiálne ten marketing je tým pádom kontinuitný. Čiže máte na čo naviazať. Keď to európsky film nemá, no tak rieši každý nový film ako individuálny projekt. Nemá kontinuitu. Nemá tým pádom čo hľadať v ďalších distribučných kanáloch, ktoré na tento americký systém sú postavené. Čiže samozrejme multiplexy. Teraz v bufete sme sa bavili o tom, že aké je vlastne psychoprofesionálne vybavenie šéfa multiplexu. No, tak vie 4 veci. Proste vie. Môžem to zopakovať? Čo vie? No, prosím, povedz mi to. Čo vie? Necháte si z toho Cityline, umístit kartonovou stojku do kina, poslat spot do svého komerčního rádia a možná umísťovať ty lidi tam. No, to je všetko. Prečo? Pretože príde kontinuálny marketing buď s Ridley Scottom, alebo proste s Bradom Pittom, alebo proste s hocičím, čo už pozná. Tým pádom sa ten film prirodzene zmarketuje samotný. Európsky film toto nemá. Čiže európsky film nemôže byť týmto spôsobom z pochopiteľných dôvodov tlačený do tohto distribučného smeru, pretože tí ľudia, aj keď sú to zrejme pasovo Európania, oni nechápu, nerozumejú, čo s tým majú robiť. Čiže multiplexy nie sú naše nepriatelia. Multiplexy proste majú iný obchodný model a tým pádom organizačný model a tým pádom psychoprofesionálny profil a tým pádom sa nesmieme čudovať, že proste veci, ktoré si my myslíme, že sú dobré, tak nevedia robiť. Preto treba ísť do AERA, treba ísť do špecializovaných distribučných kanálov, ale treba sa zmieriť jednou základnou vecou, že z toho nebude Rolls-Royce. Nikdy. Nikdy z toho nebudú proste také prachy, ktoré by boli ekvivalentné z hľadiska toho, čo by mohol zarobiť buď Transformers, alebo akýkoľvek iný film. Americký myslím. Čiže ďalšia veľmi podstatná vec. Európsky film je bez jednotného jazyka. Nemusím zdôrazňovať, aké to je podstatné a nemusím vôbec dokazovať, že to tak je. Ale s vysokou národnou kultúrnou diverzitou. No, kultúrne, sociálne, hodnotovo fajn, obchodne katastrofa. No. Filmy, ktoré sú národne veľmi vysoko vo svojich distribučných teritóriách, vo svojich producentských teritóriách, sa do druhej krajiny dostanú naozaj len ako zaujímavosť a nemajú vôbec vysoký efekt ekonomický. Sú výnimky, hej, proste sú nejaké výnimky, ale vôbec to nie je pravidlo. No a samozrejme európsky film je s veľkou rolou štátu. Proste ten štát a európsky film to je niečo tak zviazané, že vidíte ani na tej makroúrovni, ako je Európska únia, v podstate ten európsky film nedokáže existovať bez nejakých akoby štátnych podpor
na všetkých úrovniach. Či je to dobre alebo nie, je dneska veľká otázka. A myslím si, že neprezradím veľa, keď vám poviem, že z môjho pohľadu je to nie dobré. Prečo? Nie preto, že by sme boli proti všetkým tým kultúrno-hodnotovým parametrom, ale preto, lebo tým pádom ten európsky film je unavený a namyslený a neakčný a istým spôsobom proste je to ako tiger v klietke, ktorý dostáva každé ráno úplne perfektnú sviečkovú, ale keby sa mal postarať sám o seba, tak už nedokáže uloviť ani zajaca. A to je problém. To je veľký problém, ktorý fungoval fajn, keď bolo všetko OK. Hej, výborné peniaze boli a Európa bola v developmente a nové teritória, proste nová Európa, boli tam, čiže nové kvantity a masy prišli, ale toto nie je dobré riešenie do zlých časov. Keď začne pršať a je kríza, tak je problém. A problém na všetkých úrovniach. Čiže čo s tým robiť, je práve otázka, ktorú Film Europe Media Company sa snaží nielen v Česku, na Slovensku, ale viac menej v Európe alebo až vo svete riešiť. No, takže povedzme si naozaj, kde sme. Reality check. Sme v nejakom boji. Proste bojujeme o energiu, bojujeme o politiku, bojujeme o biznis, bojujeme o zdroje. Toto nemusí byť naozaj tak krvavé, že z toho budú zranenia. Ale ten princíp tej kompetitívnosti tu proste existuje. A zabudnite na to, že našim konkurentom dneska je americký film. Našim konkurentom je v podstate psychosociálne správanie ľudí, ktorí v tomto regióne existujú. A keď hovorím o reálnej konkurencii, keď chcete ekonomickej, tak euroatlantická civilizácia znamená Európa a Amerika dokopy. A ak hovorím o niečom, proti čomu, alebo za čo by sme sa mali videli, tak je to skôr dneska Čína a ďalšie rozvojové teritória, ktoré sú evidentne v dynamickom mode, kým my nie sme. Čiže toto je ten kontext reálny, ktorý takisto treba mať v nejakom horizonte. Táto prvá téma sa uzavrie tým, že si naozaj povieme ešte raz, čo patrí do tej oblasti, ktorú vy ako filmári, či už sa zaoberáte produkciou, médiami ako takými, alebo vyslovene nejakou špecializáciou vo filme, musíte brať na vedomie. Čiže musíte brať na vedomie celý ekosystém európskeho filmu. To samozrejme nie je len európsky film, je to film ako taký. Ten ekosystém má nasledovné oblasti. Prezrite si ich, pozrite sa na ne a povedzte, že či máte aspoň minimálnu vedomosť o tom, že to tak je a čo to znamená pre ten váš konkrétny projekt. Ten európsky film, alebo akýkoľvek film sa musí samozrejme začať produkovať, ale predtým sa musí o ňom začať rozmýšľať, čiže je v nejakom developmente. Ten development znamená script, budget. Script znamená v podstate jedno slovo pre to, čo sa volá myšlienka, a budget jedno slovo pre to, za čo tú myšlienku by som mal urobiť, alebo s kým. No potom sa dostávate do tej exekutívnej úrovne, čiže do produkcie, kde opäť budget, location, po prípade co-production. Potom ste v distribučnej úrovni, čiže kinodistribúcia, DVD a VOD distribúcia. Potom ste v tzv. Exhibičnej úrovni, to bolo presne prednáška, ktorú sme mali pred chvíľou. To sú Cinemaxy, exhibičné sú Cinemax, čiže kiná, to sú multiplexy a opozitum Kultiplex, to je taký novotvar, multiplex, kultiplex, ale to nemusí byť ani kultiplex, to môže byť aj single kino a ako sme videli, hociaká továreň alebo hociaké miesto, ktoré vôbec nikdy v živote kino nevidelo. Hej, ja by som ešte možno doplnil, že ten termín, samozrejme, tá aktivita vznikla, predpokladám, že sa nebude mýliť, keď poviem, že v Británii, a že tie prvé akoby aktivity sa volali Secret Cinema, čo je veľmi pekné slovo, je proste Secret Cinema, čiže cinema, ktoré vám nepovie, že kde je. Čiže tam sú veľmi pekné ďalšie možnosti otvoriť aj tak starú vec, ako sú staré, ako je kino distribúcia ako taká. Potom sa prechádza do broadcastingu, táto sú generálne televízia tematické, to červené znamená, že sa tým budem trošku zaoberať. Potom prechádzate do salesu, čiže buď agentážneho zastúpenia alebo reprezentácie. Potom veľmi podstatná úloha, to sú festivaly.
dneska festivaly preberajú v mnohom distribučné aktivity pôvodných exhibítorov, čiže kín. Sú mestá, kde neexistuje kino, ale ako viete, veľmi výrazne dobrý festival. Alebo aspoň taký festival, že si o ňom hovoríte. Minulé leto, tuším, v Rádio FM sa volalo, že festivalové rádio. Festival rádio znamenalo, že každý deň prinášali nejakú informáciu o tom, kde sa aký festival na Slovensku deje. To nemusí byť festival filmový, môže to byť festival hudobný, môže to byť festival just name it. Ale to podstatné je, že ten boom, ten mushrooming toho festivalového diania začína byť veľmi podstatný, veľmi zaujímavý a veľmi partnerský. Veľmi partnerský. Čiže už to není len Karlovy Vary filmový festival a ja neviem, Artfilm a Bratislavský filmový, sú to množstvo ďalších aktivít a udalostí. No, sedíme na pôde školy, čiže edukácia. Keď hovoríte o filme, není možné nehovoriť o školách, čiže o nejakej výmene informácií, o nejakých scholarshipoch, o niečom, čo proste má inštitucionálny, ale predovšetkým ten školský charakter. Ďalšia oblasť, ktorú musíte spomenúť, keď hovoríte o filme, sa volá reflexia. Čiže to, kto o vás bude perspektívne písať, hovoriť a zaznačovať niekam stopu toho, že ste niečo urobili. Press, reflection, tam máme, že kongresy. No tak kongres je aj toto. Toto je presne toto. Proste to nie je niečo pravidelné, toto je kongresuálna proste reflexia niečoho, čo vy potrebujete a ja tiež. Čiže to nie je len z jednej strany na druhú, to je dvojitá cesta. Ďalej archivácia, čiže artefakty alebo artefakty, dokumenty a samozrejme s tým súvisiaca digitalizácia. Veľká oblasť, keď niekto robí produkciu, tak keď sa dneska bude niekto zaoberať digitalizáciou starých vecí, tak má biznis zaručený do konca svojho života. Pretože tých starých vecí je toľko, že neexistuje, aj so mnou, no dobre, že neexistuje technológia, ktorá by to zvládla bez problémov. Je proste tá digitalizácia, dnes ako to počujete, hej, že digitalizácia, ja neviem, pán riaditeľ Dubecký ohlásil nejaké 20 miliónové investície, 20 miliónov eur. No tak počúvajte ten život, o čom hovorí, hej. A tam sa snažte tým pádom pochopiť, že prečo. No prečo? No preto, čo vám Vítek hovoril. To znamená, hovoril o tom, že neexistuje ešte jeden štandard, ktorý by bol archivačne akoby prijatý ako štandard na celý čas. Čiže stále tá 35-ka evidentne vyzerá akože je najlepším archivačným materiálom. Stále ten Betacam SP v televíznej oblasti je stále tým najlepším archivačným materiálom. Hoci, opäť spomínajú, zvracajúce z Mníchova, tak nám ukázali takúto chodbu, kde sú proste samé tie terabitové polia a tak ďalej, kde všetky veľké kampany od Foxu cez Betafilm, cez, ja neviem, proste veľké spoločnosti európske donesú, zdigitalizujú, uložia to do nejakého univerzálneho fajlu a údajne zničia Betacamy. Ja im osobne neverím, ale takto to aspoň prezentujú, že zničia Betacamy. Čiže tá digitalizácia, tá premena toho starého na to nové je dneska tá pôda, kde keď sa tým budete zaoberať akýmkoľvek spôsobom, tak máte určite minimálne uši nastavené od tých druhých, keď nie priamo zelené. No, legislatíva, čiže národná a európska, je jasné, že všetko toto, keď nebude mať nejaký rámec, ktorý to sociálne zakotví, no tak to nebude fungovať. Proste tak to nepôjde. Tak, tuto mám ešte takýto akože jeden fajlík, ale už sa tým nemusíme nejako zaoberať, ale toto je taká že emocionálna vec, že keď festivaly, be part of it. Čiže keď tu máme dokumentaristov, tak nie, že budete chodiť do multiplexov, alebo nebudú aj za mnou, alebo ja neviem, proste za niekým, kto má distribučku, tak tí vás vypočujú prirodzene, ale to je všetko. Je to veľa práce a nie, že málo peňazí, ale mínus peňazí. Festivaly vás budú počúvať. Akékoľvek, či už elektronické, interaktívne, proste nemusia to byť virtuálne festivaly, tie vás budú počúvať, tie sú tu na to. Festivaly sú highlight. O 3-4 roky, nechcem povedať, že nebudú kina, to budú určite, ale budú festivaly ako alternatíva distribúcie. Veľmi podstatná vec. Založte si festival. Neviete si oddistribuovať film? Založte si festival, nie distribučku. Nie distribučku, jak v Česku. Každý producent spraví distribučku. Nech si založí festival. Nech urobí 3, 4, 5 ľudí dokopy a niekto ide na festivalovej úrovni. No, takže I have a dream. Hej, každý z vás by mal mať
náš zosnulý kamarát Steve Jobs povedal, že stay foolish a čo ešte povedal? Stay hungry. No, čo znamená, že nemáte byť nažratý v úvodzovkách, proste, že nemáte byť tučná mačka, ktorá už nie je schopná aktivity, ale zároveň máte byť foolish, to znamená, že máte mať sny. Máte mať nejaké, proste musíte mať nejaké vízie. Keď nemáte vízie, nemáte lokomotívu, nemáte point. Tie vízie budú najväčším problémom vždy a komplikáciou, pretože nebudú splnené, mnohé z nich nebudú ľahké, ale pokiaľ ich nemáte, tak je to problém. Veľký problém, pretože tým pádom čo? Čo budete robiť potom? Tak budete opakovať to, čo je, to bude lepšie starý a tých bude stále viac. Takže pozor na to. Hej, proste tí starí a komplikácia s nimi je práve v tom, že vedia lepšie to, čo už robili, než vy. Čiže keď nebudete mať sny, čiže budúcnosť a vízie, tak budete opakovať to, čo robia stará generation. A táto je proste lepšie. Je lepšie sociálne ulepená, má lepšie backupy spoločenské, politické. Bez snov to nepôjde a je to pragmatická rada.